Členovia klubu ST Sailor pripravili pre deti zaujímavé podujatie. Rodiny s deťmi si totiž mohli pozrieť krásy Žilinskej priehrady, a to priamo z vodnej hladiny. Ako nadšení jachtári sme radi, keď môžeme zorganizovať akciu ako dnes, s tým, že vieme v širokej verejnosti ukázať, ako sa dá na vode fungovať, že sa vieme voziť na motorových člnoch, na plachetniciach, čo tá naša zábavka vlastne obnáša. Deti si mali možnosť vyskúšať viacero atrakcií, no tie najzaujímavejšie boli spojené práve s vodou, pričom organizátori sa zamerali na to, aby návštevníkom ukázali krásy jachtingu či iných vymožeností, ktoré ponúka voda. Keď chceme deti prilákať k tomuto nášmu športu, tak musíme začať najskôr cukríkmi, čiže decka si tu mohli užiť strašne veľa sladkostí, cukrovú vatu, zmrzlinu, nejakú sladkú malinovku. Potom sme ich sa snažili dostať na nejaký skákací hrad. No a keď už boli tak naši, jak to tak slušne môžem povedať, sme im mohli ponúknuť tie zábavky na vode od pedobordov, to znamená vlastnou silou sa mohli pohybovať po vode, s inštruktorom samozrejme, až po motorom poháňané rýchle člny. Na to máme skúsených skiperov, ktorí tie člny vedia proste viesť. A highlight sú plachetnice, máme tu dve plachetnice, tiež so skúsenými skipermi, ktorí tie deti môžu povoziť. Má krásny vetrík nám tu fúkal, takže o zábavu mali decka fakt postarané. Jachting môže dnes vyskúšať asi každý. Stačí osloviť Žilinský klub ST Sailor, kde vás inštruktori naučia mnoho zaujímavého. Členom nášho klubu sa môže stať samozrejme ktokoľvek. Záleží na tom, či chce alebo nechce. Zväčša ľudia bojujú s tým, že na vode mi bude zlé, bude mi nevoľno, či ja viem čo. V zásade to nie je až tak celkom pravda. Aj drvivá väčšina našich členov chodí hlavne na more. Že tieto zábavky na sladkej vode sú taká trošku bokovka, ale máme tu pekný klub v Žiline vystavaný s peknou základňou, s peknými loďkami, môžeme sa tu pekne povoziť. No a každý, kto nás tu vidí, ide okolo po vodnom diele, stačí sa prihovoriť, dáme sa do reči a povieme úplne všetko, čo potrebuje ten človek vedieť, aby sa dostal s nami na tú vodu. A je jedno, či sladkú vodu alebo more. Podujatie navštívil aj primátor mesta Žilina Peter Fiabáne, ktorý podobné aktivity víta a podporuje. Tak ja mám k vode blízko, to všetci vedia, či už cez triatlon, alebo cez potápanie, alebo cez plávanie. Ale skôr inak, pokiaľ je možnosť a príde niekto s požiadavkou urobiť niečo pre deti a mesto má tie zdroje v rámci svojich systém dotácií, tak samozrejme, že pomôžeme alebo podporíme. Ale toto je veľmi pekná akcia. Ja som už asi tretíkrát z tých 4 ročníkov, ktoré organizuje ST Sailor. A mne sa na tom páči jedna vec, že oni naozaj sa neuzatvorili len do seba, ale každý, kto ide okolo, tak sa zastaví, môže si vyskúšať niečo na vode, môže si dať ten gulášik, môže si tu stráviť pár chvíľ so známymi, ktorých tu stretne. Takže taká pre mňa taká sympatická akcia. A keď to spoja s tým, že deckám sa zapáči ten vodný šport, to plachtarčenie alebo niečo, teda ten pobyt alebo jazda na vode, tak je to len plus. Takže nenásilným spôsobom mladé generácie ukážu, že na vode sa dá stráviť úžasná vec, úžasné chvíle, a na druhej strane spoja pár ľudí, ktorí strávajú dneska úžasný deň. Takže pre mňa, ja som rád, že sme tomu mohli pomôcť a radi pomôžeme na budúce. Modelári, ktorí pri svojej tvorbe využívajú hlavne papier, si to počas soboty zamierili na Budatínsky hrad. Klub papierových modelárov Žilina v spolupráci s Považským múzeum usporiadali Budatínsky papierák. Je to vlastne výstava a zároveň aj súťaž papierových modelov. Chceme takto približiť papierové modelárstvo aj verejnosti, aby sa o nej dozvedelo viac ľudí, aby si mohli pozrieť modely, ktoré tu prezentujú rôzni modelári zo Slovenska, z Čiech, aj z Polska dokonca. Niekoľko ročníkov bolo v Lietavskej Lučke spolu s plastikovými modelármi. Z priestorových dôvodov sme sa potom osamostatnili tu na do Budatinského hradu. Boli sme najprv v Dordáskom pavilóne minulé ročníky. Tento rok sa nám podarilo v tomto väčšom priestore paláca urobiť výstavu. Sme za to radi, že sa nám to podarilo. Je tu veľa modelov a teší nás, že takto vieme prezentovať to modelárstvo. Na podujatí sme mali možnosť vidieť množstvo zaujímavých diel od vojenskej techniky, železničnej techniky, hradov a mnoho iného. Dokonca mali svoju kategóriu aj deti do 18 rokov. Z toho papiera vieme postaviť v podstate hocičo vás napadne, takže máme tie modely rozdelené do rôznych kategórií. Je tam formule, osobná doprava, potom sú to nákladné vozy, tanky, lietadla, lode, vlastne čo vás napadne, architektúra je dosť veľká, hrady, figúry. Tento rok máme aj vlastne takú
pod kategóriu figúrok, ktoré máme tak hromadne. Poskladať taký papierový model niekedy býva úloha aj na týždne. Všetko je to však o záľube a zanieteniu k modelárstvu. Keď to toho človeka chytí, už sa tomu venuje a keď aj s tým prestane, je pravdepodobné, že sa zase k tomu vráti počase. Tie modely sú v rôznych akoby zložitostných variantách. No. Ten jednoduchší model sa dá postaviť aj za jedno poobedie. Už taký ten hrad aj rôznymi detailami, stromčekmi, s terénmi, to trvá niekoľko mesiacov, možno aj rok, aj viac. Do Žilinského kraja zavítalo už po piatýkrát jedno z najväčších niekoľkodňových podujatí tohto roka. Festival Pro Muzika Nostra je medzinárodný hudobný festival, ktorý sa každoročne koná v rôznych mestách na Slovensku. Fanúšikovia klasickej hudby si tak na týchto koncertoch môžu vychutnať hudobné výkony desiatok popredných slovenských, ale aj zahraničných umelcov. Ten nápad urobiť koncerty v historických pamiatkach, kostoloch, kúriach, hradoch, ale aj v synagógach, v kaštieloch, je fantastický. Aby sme ľudí prilákali na tieto koncerty, tak sme si vlastne vymysleli taký projekt koncertov, ktoré vlastne sú každý deň, sa konajú po sebe. Čiže nie sme ten klasický festival, keď zaznie napríklad jeden koncert, dva za týždeň a festival trvá celé leto. Naozaj tento projekt je 9 koncertov na rozličných miestach. Ani jeden sa neopakuje, každý je iný a každý v inom prostredí. Tento rok sa budú koncerty opäť konať v prekrásnom prostredí kultúrnych pamiatok, ktoré sú vzdialené od Žiliny len niekoľko málo kilometrov. Tento rok nebude nádherný priestor dreveného kostola v Trnovom, ale bude zase predmier. Alebo nebude napríklad kaštieľ Kotešov, ako v Blani nebol, tak tento rok bude. To znamená, striedame tie pamiatky. A aj sa snažíme, aby to bolo vyrovnané. To znamená, cirkevné pamiatky, aby boli rovnako s kaštieľmi, hej, a s týmito svetskými pamiatkami. Z kostolov to bude ešte kostol v Rajci, v Čadci, predmiery. A z kaštieľov to bude Kotešová, Gbelany, Opener. Aj kaštieľ v Kotešovej je open air, takže si držme palce, aby nám nepršalo. A záverečný koncert bude veľký, to bude symfonický orchester Pardubice s vynikajúcim kontrabasistom svetového mena Romanom Patkolom a to bude Orlove, takisto open air pri Považskej Bystrici. Viac informácií o jednotlivých koncertoch a interpretoch nájdete na stránkach hudobného centra www.hc.sk. Srdečne pozývame, pretože už 5 rokov to už je dieťa vypiplané a v budúci rok pôjde do školy, takže myslím si, že v tejto dobe troška zastavenia krásy, ktorú naozaj vytvorili predkovia pre oko a vynikajúci hudobní skladatelia pre ucho spolu v tej symbióze, srdečne pozývam. Myslím, že to bude veľmi zaujímavé. Dopravný podnik mesta Žilina informuje všetkých cestujúcich, ktorí využívajú služby mestskej hromadnej dopravy, že v dňoch od 19. do 30. júna budú všetky linky premávať v tzv. Prázdninovom režime. Všetky školské posilové spoje by ale v tomto období mali ostať zachované. Ako hlavný dôvod dopravný podnik uvádza nedostatok práceschopných vodičov. V tomto období je viac ako 15% z nich práce neschopných a k tomuto faktoru sa pridal aj prirodzený odchod vodičov do dôchodku. Podnik sa snaží prilákať nových vodičov aj rôznymi benefitmi, ako oddychovými pobytmi v Tatrách či náborovým príspevkom 3000 eur. Nemalým benefitom je aj preplatenie nákladov spojených so získaním vodického oprávnenia skupiny D. Dopravný podnik mesta Žilina verí, že so začiatkom nového školského roka sa všetky personálne problémy vyriešia a všetky linky budú v uliciach mesta premávať podľa aktuálneho grafikonu. Interaktívny štafetový beh The Run, ktorý prepája východ Slovenska s Bratislavou, sa bežal aj tento rok. Vyše 500 kilometrov a nádherné Slovensko. To si mohli na vlastných nohách súťažiaci vychutnať. Jedná sa o štafetový beh tímov, ktoré bežia z Košíc až do Bratislavy od 5 rána od 8. A v priebežných štartoch každých 20 minút odštartovali na trasu, ktorá vedie cez Spiš, Vysoké Tatry, potom smerom na Oravu,
non-stop celý deň, celú noc, až tu do Tepličky nad Váhom. Teplička nad Váhom teda opätovne hostila celoslovenské preteky. Zázemie bolo prichystané výborne. My tu máme vynikajúce zázemie už od samotného začiatku, kedy sme toto podujatie začali organizovať, čo je už vlastne teraz 6. ročník, takže 6 rokov sa tu vždycky stretneme s veľmi napomocnou rukou od starostu a od obce Teplička nad Váhom. Je tu veľmi pekný, zmodernizovaný športový areál, čo maximálne vyhovuje našim potrebám. Bežci tu nájdu oddychovú zónu, sú tu rôzne, je tu občerstvenie samozrejme, je tu telocvičné, kde vedia si vlastne bežci, ktorí potrebujú sa vyspať, mať tichú zónu, masáže, vedia si dať sprchu a tak ďalej, všetko potrebné. Takže aj to je jeden z dôvodov, prečo práve Teplička nad Váhom. Tými následne pokračovali z Tepličky nad Váhom až do Bratislavy. Tam teda bol spomenutý cieľ pretekov. Cez Čičmany až do Ilavy, Trenčín, to už sú nočné etapy, ďalej cez Nové Mesto nad Váhom. A pokračuje to potom po Podkarpaty, cez Čachtice, ďalej Dolany, Modra, až Pezinok, až Bratislava. A okolo 12. na obed tie zase najrychlejšie týmy, ktoré medzičasom vlastne dobehnú tie pomalšie, pribehnú do cieľa na Hviezdoslavovom námestí v Bratislave od 12. do približne 2. hodiny po obede. Štvrtý ročník Slovak Handball Open v kategóriách do 10 a 12 rokov a opäť bola dejiskom Žilina a prilahlé telocvične. Organizátorom bol tradične hádzanársky klub HK Slovan Malá Fatra Žilina. Prípravy na tento turnaj nám začali mesiac a pol pred začiatkom turnaja, na ktorom sa podielalo okolo 100 dobrovoľníkov v príprave na tento turnaj. Podujatie sa uskutočnilo od piatku do nedele. Pre hráčov a hráčky bolo teda potrebné zabezpečiť ubytovanie alebo prepravu po dejiskách turnaja. Turnaj sa hrá v 6 halách, v Žiline v 4. Z toho sa hrá v Predmieri a v jednej hale v Strečne. Družstva sú ubytované po rôznych ubytovniach v rámci Žiliny a Strečna. Vzhľadom na to, že máme 72 tímov a 36 klubov z celého Slovenska, tak logistika celého turnaja je nesmierne náročná a obrovskou pomocou pre nás sú autobusy SAD Žilina a dopravného podniku mesta Žilina a úžasní šoféri, vodiči autobusov, ktorí nám vychádzajú enormne v ústrety pri náročnej logistike, obzvlášť v dopravných podmienkach Žiliny, obzvlášť piatok. Ako to už na Slovensku býva, tak aj tento turnaj je výsledkom zanietenia pár jedincov. Podpora štátu je pre slovenskú hádzanú v tomto smere podľa Jasenku na bode mrazu. Tak ja verím, keď vidíme tu na tie decká, ktoré bojujú s obrovským nadšením. Verím tomu, že nás čaká svetlá budúcnosť. K tomu by bolo ale bola potrebná väčšia podpora štátu, športu a kultúre, pretože celý šport, ktorý sa tu organizuje, ako som už spomenul, sa organizuje vďaka enormnému úsiliu dobrovoľníkov a určite by bolo vhodné, keby k tomuto prispel hlavne štát. Turnaj aj tento rok nesklamal. Okrem výborných výkonov už tradične nechybala ani elektrizujúca atmosféra. Tu môžu športovci z iných odvetví len tížko závidieť a užili si ju aj samotní hádzanári. Atmosféra minimálne v tejto hale je úžasná, pretože sme mali počas celého turnaja takmer vypredané hľadisko a diváci podporovali, počujeme aj teraz, že nebolo počuť vlastného slova, zapájali sa do povzbudzovania a podpory svojich družstiev.